Začami. No, takže toto je náš Mafia 1. Mafia 1, náš prvý vlog. Alebo tak Šúc. let's play. Jsem Star Trek 3882. No. Sprezývaný Star. Star Trek. Čo chceš ty? Mongol Emperor. On sa volá Mongol Emperor, ani sa neukázal. Máme rád Mongolov, no. No pozri sa, toto je Mongol Emperor. Vidíte aký kokot? No dobre, chytá. No natáčaj. No Mafia 1 sa ešte načítať. Mafia. Uberno, daj trošku ďalej, Dickeris. Vidíte tú skvelú mapu a tu. Cigaretka na dva ťahy. Cigaretka na dva ťahy. More. Do piči, jak ti... Aha, pozri. Dobre, ďalej je to. Odrbe. Nebo Dickeris. banana. Toto je mrvý kameček, toto? Mulový. Nie, ja som Star Trek 3882. Star Trek 3. To Star Trek, áno. Áno. Star Trek. A za 3882. No takže vítajte u Mafii 1 s trošku horšou grafikou a v rýchlosti v milách. Neviem ako toto auto môže vyťahnuť 40 mil. Máte? BAM! No taká... že toto je coolé auto. No Vyrobili tento rok, to vyrobili tento rok. No to... Ty terorista! Dobre, ťa nezdechol. Terorista! Profesionálne zrazenie mafiána. No to nie je zrazenie, iba dotýkanie sa, akože... Oj, no však som ho už raz zrazil. Nedá ticho dole. To dobre, on tam stojí, ty, jemu nevadí, že ho chce zraziť. Zapni! Ty vole, videl si, tam sa sekla... Sekol sa ten Thompson a odletel toto. S tvojím autom. Dobre, takže ideme ďalej, ľudkovia. Na kapote odletel. Poviestičku. Jaký drift? No, normálne, hodinovky. A ty si go... Zabij! Áno, mám mafiu. A máme, počúvaj ma, áno, ja hovorím. No. A máme síce mafiu po anglicky, no ja mám. Lebo... Lebo mám po anglicky. Neviem, ako to Angličania chceli preložiť našu hru česku. No, my sme nie Češina. A toto je vaga. Urážaš náš národ, ale nie. Nie. To je len Češina, však Náš národ je hrdý. No, ale my sme ani jednu hru nevyvinuli. To je jedno. Nevadí, to nie je jedno. Je. Ideme sa zabaviť. Dobrý deň. Nie, to je úplne jedno, že... Toto je policia. A vy ste z Alcatrazu, vy ste utekli. Tu musíme zabiť z Alcatrazu. Troška nahono. Alcatraz, to neviem, čo aj bol. To nebol vtedy Alcatraz. Ale je! Ja to hovorím, že sa tak je. Bam. Hráme sa na 60. roky. Áno, bam. A To sú 30. Toto sú 60. roky, kamo. To sú 40. Sice ako... 30. 40. 40. Že úplne sme bohatí, kamo. 500 čo na piče. Bohatý jak toto svinia. Takže mám trochu na hovnosť tu. Dobre. A ty ťa povieš, ty s Thompsonom a policajti, nič. Kľudne. Tu není. Ty si o toho Ja nevšimol. mám dovolenku. No. Mám dovolenku na piče. To ty si mal nejaké profesor? Máme dovolenku, no. Zabíjaj si koho Bereme chceš. si to. Mafiáni musia zdechnúť. Toto sú nekonečné náboje. Okrem tohto, áno, okrem tohto. Tento nemôže zabiť. Ebni! To je kamera. Nemáte aký problém so mnou? Durky, oni sa utočali. Zemni! A policajti len tak prejdú. Vybuchni! Len tak prejdú, tí policajti, no. Áno. To vôbec nevšimajú. To paty! Zle robíš Rytmusa. Poďte na kameru. Zle robíš Rytmusa. Piče ma kota, piče, ideš na mňa, piče, Normálne, že snajper z diaľky. Bam! Si to trafil? Bam! Áno, trafil. Ale dáme si tam sonku, to je 2000. Či si ju trafil, iba ja som videl. Trrrr. Dobrý deň! Zastavte vaše auto! Takto privíta Star Trek tých, ktorí budú odporovať rozstrelaním auto na cucky a...
Počkajte, Takže, ľudia. hej, povedzte, Dávam jednu radu do mafie. nikdy na srdci Star Treka, lebo to takto dopadne. Potom s vami. Auto mám rozstrieľať na studsky. Policajtov to môže mi udičí. Škoda, že máme bejsbolku. A ideme to teraz rozjebať. No, pozrite, ja som Iron Man. Normálne rukami prejebe cez toto. Ide, rozjebal som auto. Rozjebe motor. Vidíte, rozjebal som auto. A tento ešte dymný. Normálne holými rukami. No toto som ešte nikdy nevidel, no. Keby ste to preklad. Toto sme už videli niekedy? A toto sme už Strašne bojí ruka do piči. Dobre, takže som ťa takto vyhodil. Musíme odparovať, že? Si mi odperovať. Tak to dopadne, ty s tými, ktorí mu nedajú teraz toto like. Abo odber. Tak toto s tými dopadne proste, vybuchnú, Toto je napríklad Fero Manča. To je Fero čierny. Áno, zabij Fero! Rasista. Čo, jaký ja rasista? Však aby byli. Však si byli. Hebni, Jožo, hebni, Jožo. Dobrý Jožo. Dobre. Striež mu do hlavy a on sa posadí na toto. Poviem vám niečo, ľudia. Mŕtvý Jožo, dobrý Jožo. A toto sa nám dojde do nejakej zbraničky. Radšej mu dajte like, ináč toto proste zostane z vášho auta. Proste rozjebané. Keď sa kladá, Počkaj, poď sa na to auto. No, takto proste dopadne. Poď sa na to auto, na to mafiánske. Takto proste dopadne vaše auto. Tak dopadnú mafiáni, a teraz si ho zoberiem. Ej, Vojtku! Proste kapo, ktorý nemá toto... No, tak naštartuj autičko, štartujem. No, my sme toto autičko ešte nikdy nevideli, a to mi hovoríš teraz, tak... Neviem naštartovať auto. Ty si akože, čo myslíš, ty si v mojom svete, áno, toto sú Salierovci. Je taký tak kokoti Morelovci. To je Morelo? Není napiče. To je proste toto bol súboj medzi Morelom a tento. Takže, počkaj, ľudia. Kde to nám počkaj. Dobre, tuto dole vo Vorex Quarter, áno, to si zapamätajte, tam dole, áno, to si zapamätajte. Takže a teraz sa vydáme na cestu s mojím autičkom, úplne brutálny, kde teraz sa možno niekde stretí. Nebude brutálne. Normálne, že on pôjde na... Pôjde mi nastečuje Ricku. Toto bude tvoje auto, to bude tvoje auto. Toto je Iron Man. A už není. Som trafil. Ty máš olovnaté tieto. Jak šprintuje. Begej, maratón! Kto zabehne prvý, ten vyhráva. Vyhráva smrť. Kto mi utečie, ten prežije. Ej, a ty čo neutekáš ten maratón? A viete, všetci odchádzajú. Počkajte, už idem za vami, už idem. Ideme. A dojebeš hej toho. Čo nebežíš? Beží. Heďku mu daj, zasranú. Aj za išlo, to musí trafiť do prdele. Líny hajzel. No chodím, idem, nekračar. Idem, more. Oni proste keď klačia, tak sú neprestrelní, iba do ryti môže streliť. To sú neprestrelní mnísi. No, iba do ryti môže streliť. Tam sú, to sa nevyhnú. Mafián! Do ryti ma zabije. A ide po ne mafián. Aj do piči. A ja som páne, a 5 životov, ne. Mafián s 5 životmi ide zajebať tohto mafiána, ktorý... Mafiánov! Ale zabije mne. Zabije ťa, proste, nemá šancu, kam. Do piči, videl si, jak sa obracal? Kto je pán? Ože, šup. No je to pán, ľudia. No ja som. S 5 životy zabil mafiána. Mafián dostal slnkami. To je normálne snajper, mafián snajper, normálne. Takže ideme na moju Jeho si najímajú aká firma, a to je Assassin proste, to je... Ukážme, koľko natáčame? 20 minút. No tak to ešte máme 6 minút. Takže ľudia, máme ešte 6 minút, lebo musíme vydať 5 videí, aby sme mohli na začiatku chceme videové, áno. A budeme ešte chceli robiť nejaké live streamy, vlastne ja... A máme 3500! A ideme na nemocnice, robiče! A na čo ideš do nemocnice? Aby sa zaužíme. Ja som si myslel, že tam je vystrelať. Ej, Jožko, robiče! Staň! Takže ideme najprv na auto, robiče. Policajti si ja nevšímajú, že má ich auto. Takže oni sú to ani... Aha. A keby to boli policajti.
Odkiaľ si zobral to auto? Požičal. Požičal som od Lukasa, no, Bretoneho, to je Lukas Bretonec, áno. Áno, Breton, ako poznáte Bretonský polostrov. No, tak no to oni nepoznajú. Telefónna budka, kopírák! Ty kopíruješ Pagagovi. Šiška. A nie. Ale si neviem, či to bolo výstredné kopírovanie a Martin, kúkaj tam, že či už je tam 15 minút, alebo nie. Nie. Bém. Dobre. Zaparkovali sme ako páni. Ale máme na piču obraz. Takže ideme sem. Ty kokot. Ideme si... A dohrali sme. A nedohrali, jej. To je jaké autičko chceme, nechcem, ježiš sa bude. Tu je šaliarý no pár. máme profesionálna grafika dverí. My sme profesionálni vedci, áno. No nepustie dovnútra, Na piče. kurvieny vyjebané. Však veď to. Tak čo tomu Rozjebe to tam autom. Tak keď to Pedro hral toto, však jemu tam išlo uľažiť, ne, ukladaj hratu. A ty kokotí, no to, že basi na tedy začína nebude, no pičo, lebo máš Schubert. A BAM! Časuje! Star Mongol Trek. Emperor. Či to je Star Trek. Toto bol kopírák jak svíňa. A to ťa budú hejtovať. Nebudu, lebo oni sú výločky a nikto ešte nepočíra. Haha, jolo. Ale bude. Dikeres. More Dikeres. Dikeres ani musí niečo pozrieť, nie tu, ne, tam hore. Tak ideme, ideme hociakou rýchlosťou. To je špeciálne turné, akože preteky normálne. Ideme turné LP, ideme na turné LP. A drifty dáva normálne, kamo. Ideme teraz za Little Italy a ja ako pani z toho zoberieme taj auto. Zoberieme to po tejto... Po chodíku, nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí, ani policajtom. Idem ja. No sa mi to tu teda musím vidíš, aha, to vidíš, aha. To som hovoril. Toto, odkiaľ si zobral to policajné auto, policajt. Bam! A piče, no, život. Predstavte si to, že viete, že vychádzate z auta, veľký šialne z mafiánsky, vás zrazí. No, ale no nie je toto fér, nie je toto fér. Takýto mafiáni už dneska není, no, takýto. Ale dobre, že tak. Dneska sú horší. Však aj v Amerike to by mi nevadilo, že tam by boli takíto mafiáni. To mi je jedno, aj z kapitýla Amerika špatná. Skurvená. Rusi. Prečo Rusi? Rusi is very good. No napíšte, no, my máme dva rozdielne názory. Tak napíšte, čo je lepšie. Či sú Rusi lepšie, alebo Nemci. Či Američania. Ale určite typuje, že väčšina z vás povedia Rusi. Áno, Rusi. Lebo vy ste dobrí kamaráti moji a rusácky. Áno. A ja som tvoj kamarát, ja hovorím, že nie. Ale však vidíš naše americké pesničky. Ani jednu nenášam. Takže nemáš len Američanov. Nie. Tak prečo to za nich hlasuješ? Dobre, takže ľudia, teraz sa nám to načíta. Máme 13 minút. No dobre ľudia, takže, no počkaj, poď sa sem postaviť. Áno. Počkaj do piči. Aj poď sem, no a otoč to. No. Takže, ľudia. Toto je náš prvý Toto je koniec tohto videa a uvidíme sa na budúce. Nasereme vám do huby, áno. Takže... Dajme klobásky. Jo, ti nerob. Ak nepoviete, že Rusáci sú lepší, tak on do 3 hodín zomrie, áno? Áno, rozumiete? Takže dobre ľudia, takže... Sú horší. Takže, čau! Čus!